Pri umývaní podlách vo firemnej prevádzke sa človek s mokrým mopom nabehá a ani to nie je veľmi efektívne. Buď sa na nejaké miesto zabudne, alebo zostane podlaha príliš mokrá. Vďaka technológiám si však na pomoc môžeme zobrať umývacie automaty a dokonca na batérie. Podobné zariadenie som našiel v portfóliu výrobcu Kärcher a zaujímalo ma, aké funkcie si prináša. Podlahové umývacie automaty BD3812C a BR3515C dokážu vyčistiť tvrdé a elastické podlahy, či už hladké alebo štruktúrované, kde je potrebné čistiť aj škáry. Sú určené najmä pre malé a stredné podniky v segmentoch ako sú kancelárie, obchody, hotely, školy, ambulancie, ale aj ďalšie. Vďaka kompaktným rozmerom a nízkej váhe je možné použiť tieto stroje aj v malých prevádzkach, ako sú butiky, malé reštaurácie, obchodíky a hlavne v zastavaných a ťažko dostupných priestoroch. BD38 je umývacím automatom s kotúčovou kefou s priemerom 38 cm. Je určený najmä pre čistenie hladkých povrchov a povrchov nenáročných na údržbu. BR35 je zase vybavená otočnou hlavou valcovej kefy s inovatívnou technológiou CART. Vďaka tej je ako stvorená pre jazdu aj do zákrut. Umožňuje otáčanie hlavy 200 stupňov vpravo a 200 stupňov vľavo. Umožňuje prácu v ťažko dostupných a zastavaných priestoroch. Verzia stroja s valcovou technológiou je naviac vybavená zbernou nádobkou na pevné nečistoty, ako sú kamienky. Preto nie je potrebné, aby obsluha pred samotným umývaním vykonala zametanie. Aby bolo umývanie podlah pohodlné a obsluha sa nemusela zbytočne naťahovať s káblami, prípadne sa o ne pri čistení podkýnať, rozhodli sa vývojári pre pohon na lítium-ionové batérie. Vyznačujú sa dlhou výdržou a dlhšou životnosťou ako bežné olovené batérie. Kapacita batérií umožňuje na jedno nabitie prácu 60 minút v štandardnom režime a až 90 minút v režime Eco Efficiency. Doba nabíjania batérie je do 3 hodín. Používateľ si vie skontrolovať stav jej nabitia prostredníctvom LED indikátora. Lítium-ionová batéria, tak ako napríklad pri smartfónoch, umožňuje aj krátkodobé nabíjanie, aby mohol byť stroj k dispozícii, kedykoľvek je to potrebné. Vďaka tomu, že obe verzie strojov sú vybavené zabudovanou nabíjačkou, nabíjanie je možné pri akejkoľvek zásuvke, ktorú máte k dispozícii. K obratnosti ručného umývacieho automatu prispieva okrem kompaktných rozmerov a nízkej hmotnosti aj jednoduché ovládanie pomocou volantu. Pohyb je zabezpečený stlačením páčky pod volantom, ktorá tiež zabraňuje samovolnému spusteniu stroja. Volant sa navyše dá bez problémov prispôsobiť. Výškovo nastaviteľný volant umožňuje nastaviť si polohu v závislosti od výšky postavy. Zároveň sklápateľná rukoveď umožňuje aj manipuláciu so strojom pri preprave. Kapacita nádrží je pri oboch strojoch 12 litrov na čistú vodu a 12 litrov na studenú vodu. Používateľ si vie podľa intenzity znečistenia dokonca nastaviť dávkovanie primeraného množstva čistiaceho prostriedku. Hoci sa to na prvý pohľad nezdá, umývací automat vyčistí dostatočne veľký priestor. Kapacita nádrže a ľahká manevrovateľnosť tohto stroja umožňuje čistiť plochy až do 1400 m štvorcových. Ručne vedené umývacie automaty s batériovým pohonom môžu vďaka svojej obratnosti a inovatívnym technológiám ušetriť čas a zefektívniť tak samotné fungovanie firemnej prevádzky. Vďaka kompaktným rozmerom a jednoduchosti ovládania by to s nimi mohol naozaj zvládnuť každý.